No tak, nebude, pokiaľ to nebude, čo už to je? No. Ale však, a to tam nedávaj, to odstrihni. No, dobrý večer. Vítam vás na druhej oficiálnej pozápasovej tlačovke nášho týmu Predator Pedas B. A som rád, že sme sa tu zišli v takomto hojnom počte. Dúfam, že aj na budúce sa takto zídeme. No, takže pristúpime k hodnoteniu zápasu. Poprosil by som trošku, keby to bolo také ticho, aby sme sa mohli sústrediť. Najprv teda ja budem hodnotiť zápas a potom dostanete aj vy priestor na otázky. Takže, čo dnes tomu zápasu povedať, keď zápas sa prehrá, tak sa hodnotí veľmi ťažko. Čo, ja neviem, no. Aha. Ako čo, nevieš hodnotiť zápas? Keď sa prehrá, tak sa hodnotí zápas dosť ťažko. A inak to nebude ani dnes. Bohužiaľ prehrali sme, čo už taká je realita. Takže poviem to, začnem takto. Úvod zápasu bol taký, by som povedal, dosť rozháraný. Nevinútená pauza hneď po nejakých 4-5 minútach trošku prerušila to úvodné tempo zápasu, pretože tam boli tam nejaké poruchy so svetlom, tak zápas musel byť prerušený. Ale zase na druhej strane trošku nám to aj pomohlo, lebo už sa super dostala do nejakého takého tlaku. A keď táto takáto pauza, tak nám pomohla, trošku sme prerušili touto pauzou, prerušil sa superov tlak. A potom teda sme si ešte trošku oddychli, ešte sme si vyjasnili nejaké veci cez tú vynútenú pauzu a snažili sme sa hrať potom tak, aby to píšta zase vymýšľa určite cez klírko. No. Snažili sme sa hrať tak, ako sme si povedali, ale bohužiaľ mali sme s tým veľké problémy, pretože super hral kombinačne veľmi dobre. Mali sme problém s preberaním superových hráčov a trošku nevedeli sme si odsledovať každý svojho hráča. Proste oni spravili prechod do útoku, bol rýchly, prihrávky mali fantastické, prechod do nášho obranného pásma takisto veľmi dobrý a ťažko sa nám to bránilo. Ten prechod z útoku do obrany bol veľmi zlý. Tam nepomáhali veľmi sme si navzájom, útočníci nepomáhali veľmi obrancom v tejto fáze a zase potom smerom dopredu nepomáhali veľmi ani obrancovia smerom dopredu. Trošku tam musí fungovať väčšia spolupráca medzi útokom a obranou. Toto sa prejavilo. Takže sme si nevedeli veľmi preberať hráčov, vznikal tam chaos a inkasovali sme prvý gól, postupne potom sme po prvom góle sme znervoznili trošku, dostali sme za chvíľu aj druhý, potom sme ešte viac znervoznili a napokon aj tretí, 3-0, polčas, takže to nebolo veľmi dobré. Cez tú prestávku sme sa snažili nejako upokojiť tých hráčov, že potrebujeme streliť gól, keď strelíme gól, tak všetko bude lepšie, snáď sa ešte stále budeme môcť do toho zápasu dostať. Dostali sme potom ešte aj štvrtý a až potom sme sa akosi dokázali v tej polke druhého polčasu trošku zobudiť, ale bolo to aj tým, že super už odchádzal trošku kondične a jednoducho sme mali väčší priestor na to, aby sme my útočili, už sa len viacej snažili brániť a my sme museli hrať, my sme už nemali čo stratiť. No, podarilo sa nám znížiť na 1-4, potom sa nám podarilo následne po dôraze pred bránou, Pišta dal gól pekne na 2-4, aj možno s prispením šťastia, že sa loptička dokotúlala do brány, ale to k tomu patrí samozrejme. To k tomu samozrejme, šťastie k tomu patrí a ja si myslím, že čo je, citróny lietajú. Zapalovač. No čo je toto, Dobre, takže samozrejme pochvala patrí Pištovi.
urobil veľmi dobrú prácu pri tom góle, vypichol puk, vystrelil backendom, teda loptičku, som trošku zvyknutý z hokeja, prepáčte. Takže 2-4 sme prehrávali, ešte sme stále mali šancu, bolo dokonca okolo 10 minút, stále sme mohli dať tie 2 góly, ale opäť super ukázal potom v závere skúsenosti, vedel, že môžeme sa dotiahnuť na nich, tak radšej zapol a ešte nám dal 2 také góly, jeden bol taký dosť šťastný, keď sa sme pustili trošku hráča bližšie do predbrankového priestoru popri tej pravej strane a pred brankárom stali 2 hráči a on jednoducho myslel si, že sa ten hráč, že bude prihrávať pred bránu, ale on napokon vystrelil bližšie tyčky a brankár tam nebol. Bohužiaľ padajú aj také góly. Tam mala byť väčšia podpora zo strany obrancu, ktorý mal toho hráča zblokovať a nemal ho pustiť ďalej. Škoda, nevadí, dostali sme na 5-2, potom sme dostali ešte aj na 6-2 po rýchlom protiútoku, po rýchlej akcii, keď sme sa snažili trošku búšiť do supera. Nepodarilo sa nám, dostali sme teda ďalší gól z protiútoku. Ženská opäť robila nám problémy, ktorá tam hrala u supera. A uzavrela skóre. Uzavrela skóre na 6-2 a potom už v závere. Ešte sme to chceli nejako skúsiť aspoň skorigovať výsledok, ale bohužiaľ už sa to nepodarilo. Dnes bol jednoducho super lepší, skúsenejší, hlavne zohratejší, mali oveľa lepší prechod do obrany, prechod do útoku, vedeli sa sformovať, keď sme útočili my. My sme sa vôbec nedokázali poriadne ani vystreliť na bránu, lebo kým sme sa spamätali, tak oni sa už stihli vrátiť a keď sme buď nám nedovolili vôbec vystreliť, alebo keď sme vystrelili, tak jednoducho sme trafili buď hráčov, čiže ich obrana fungovala oveľa lepšie, prechod do obrany, prechod do útoku, kvalitný, my sme s tým mali problémy, takže musíme jednoducho zapnúť a na budúce sa snažiť aj my trošku organizovanejšie, možno že ešte viac v tej obrane, s lepšou prechodovou fázou do útoku, do obrany a potom budeme silní. Myslím si, že minule nám to ako tak aj išlo, ale je to aj tým, že mali sme trošku slabšieho supera proti sebe a následne sme mali trošku aj možno že viacej šťastia tam v závere. Dokázali sme obetavejšie brániť, viacej sme ich nepúšťali k tým strelám, takže dnes nám to veľmi nevyšlo, ale verím tomu, že keď budeme tvrdo pracovať, makať, dáme do toho srdce, že na budúce jednoducho budeme opäť úspešní. A hovorím, sme nováčikovia, bude to ťažké, keď sme vyhrali prvý zápas, nemôže nikto od nás očakávať, že už teraz budeme vyhrávať stále. To proste sami ani nevieme, aká je naša sila. Môžeme raz zahrať tak, proste bude tam určite spústa z začiatku nevyrovnaných výkonov, treba sa s tým vedieť vysporiadať, treba stále dôsledne pracovať, každý hráč nech si vstúpi do svedomia, nech v prvom rade dá do toho všetko, dá do toho bojovnosť, srdce a verím tomu, že ako som už spomínal, cez toto sa už prejaví nejak aj tá kvalita, respektíve trošku tá zohratosť, verím tomu, že už časom sa to bude stále zlepšovať, predsa ešte sme formujúci sa tým, musíme si na seba zvyknúť, musíme sa naučiť jednotlivým veciam, aj pri tých štandardkách, tá rozohrávka tam musí byť trošku lepšia podpora, musia tam nabiehať hráči, musí byť vždy jeden pred bránou prípadne. Tam toto všetko, táto komunikácia, verím tomu, že časom sa to bude len a len zlepšovať. Máme na to, takže dnes sme prehrali, ale nevadí, ideme ďalej. Liga je dlhá, stále máme základný cieľ neskončiť posledný, respektíve predposledný, takže tento cieľ zatiaľ naplňame a verím tomu, že keď nadviažeme na ten výkon z minulého týždňa, tak na budúce budeme úspešní. Trošku aj dnes bol problém taký, že nám chýbali dvaja takí hráči zo základnej zostavy. Bohužiaľ s tým treba počítať. Lebo vždy sa stane, že nejakí dvaja, traja občas neprídu, ale tak snažili sme sa to nejako zaplatať tie diery v tej zostave, trošku improvizovať, spraviť nejaké vynútené zmeny. Toto myslím si, že nerozhodol ten zápas. Zápas rozhodol to, ako tie formácie jednotlivé pôsobili na tom ihrisku a ako proste hrali a prehralo sa, nevadí, nebudeme nariekať, nebudeme plakať, ale berme to ako výzvu,
aby sme na budúce boli lepší. Takže toto je z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Keby ste mali nejaké otázky, nech sa páči, priestor pre vás. No. Ale tak však nejaké otázky hádam, no však Peťo niečo sa spýtaj, však si tu nebol, tak Ako hrali naši minulí superi? takúto hovadinu sa spýtaj, že niečo na nás sa spýtaj. Sme vedeli, že či sme na tom dobre, Však to uvidíme, keď budú, prehrali, alebo keď vyhrali. budú, keď bude, ešte nebolo dokončiť, teraz len nejako nedávno pred pár minútami skončí posledný zápas, tak si to pozrieme a zhodnotíme. Pozrieme sa, no tak, neviem, nesledoval som superov, ale myslím, že tí naši, čo sme hrali minule, tak tí prehrali. Prehrali, takže Takže je sme isto posledný. nemáme byť prečo posledný, je tam veľa tímov, ktorí majú 0 bodov ešte, čo? Že už sú druhý zápas. No. Koľko nás čaká na zápasov? No, malo by tam byť, minulú sezónu bolo 16 zápasov, to také nevyrovnaný počet, Málo, čiže ne? však budeme hrať v tomto semestri ešte asi 8 a v ďalšom 7, či tak nejako to, ak to vyjde, uvidíme. Či sa tam neurobí nejaká zmena teraz, keď bolo 11 tímov, tak treba sa nechať prekapiť, sústredovať sa. Na ďalší týždeň tam by mala byť, za 2 týždne tuším proti Pedasu C a proti Obhajcovi, to bude ťažký zápas. Však proti majstrom minulý, Pedas C, no. Pedas C, taký však dobrý celkom. To nie to tí, čo teraz po nás hrali? Oni hrali ako poslední, 20-50 a minule hrali pred nami. Takže to bude ťažký zápas. A za týždeň tuším tiež strojárska fakulta, alebo niečo na S. Stavebná, strojárska, podľa tých skrátiek, no uvidíme. Ja vravil, že budete trénovať strely na bránku. Trénovali? Kde však nemáme ani bránku. Bránka sa dá prispôsobiť. Čo, komu tam? Kde budeme? Na postel No my keď strihať? sme na dedine hrali, tak sme si dali dve topánky a to bola bránka. A čo si ty na dedine hrala? Futbal, Fakt? Dobre. hokej, aj toto sme hrávali na ihrisku s loptičkou. Dobre. Dobre, Však pre mňa sa tam môžeme dať aj staré trenky. Na bránku. No. No. Aj barana, no. Aby ho niekto nepomydlil. Dobre, takže to je bolo asi všetko. Ďakujem za pozornosť. Wow.